Mnohí ústavní činitelia, ale aj poslanci sú veľakrát pod vplyvom omamných látok, alkoholu, psychotropných látok, dovolím si povedať, že aj samotných drog a iných opiátov alebo iných omamných látok. Áno, je to práve spôsobené tým, že títo ľudia sa posilňujú na to, aby zvládali stresové situácie, na to, aby jednoducho boli možno sebavedomejší, pretože je dokázané, že drogy a alkohol spôsobujú u niekoho práve sebavedomie, agresivitu. Ja som toho názoru, že musí sa zaviesť zákon, ktorý bude hovoriť o tom, že každý jeden poslanec, každý jeden ústavný činiteľ, ktorý bude vstupovať na pracovisko, môže byť náhodným spôsobom kontrolovaný, a to konkrétne testom, ktorý preukáže, či použil omamné psychotropné látky alebo drogy. Bude to platiť teda aj pre zamestnancov týchto inštitúcií a úradov. Zároveň sa môže kedykoľvek takýto test vykonať námatkovo. A to samozrejme platí aj pre novinárov. To znamená, každý jeden novinár, ktorý bude chcieť vstúpiť na pôdu parlamentu a robiť reportáž, musí byť preukazateľne čistý a musí byť deklarované, že nič nepoužili. Pretože vieme, že to sú všetko sympatizanti liberálov, sympatizanti progresívcov a tejto vlády, koalície, SAS-ky a tak ďalej, ktorí vlastne bežne namiesto raňajok si dávajú marišku, bežne normálne fungujú na kokaíne, bežne normálne fungujú na iných opiátoch. Takíto ľudia zastupujú národ a takíto novinári píšu o tom reportáže. A tu máme potom výsledok. Tu máme výsledok, že sú ľudia absolútne prehúlení, že sú ľudia absolútne scestní, že absolútne tí ľudia nemajú zdravý úsudok, zdravý rozum, pretože v hlave majú vypriahnuté. A teda nielen novinári, ale aj samotní poslanci. Potom vidíte, ako sa vyžgerujú vám do tváre, ako čo predvádzajú na tlačovkách, ako tam skáču ako také opice. Za nekresťanské peniaze, ktoré berú, si oni kupujú FET. Za naše peniaze, za naše dane. A to, že oni si chodia do parlamentného bufetu sa skrývať, to vie každý, že sa tam chlásce o 106. Ale potom idú samozrejme na toalety a tam si podávajú čiary. Pretože pre nich je to národný šport a pre nich je to jednoducho nejaká atrakcia sebavedomia. A my vlastne zisťujeme, že v parlamente sú len sami feťaci. Že táto vládna koalícia je plná feťakov, že táto vládna koalícia podporuje samozrejme legalizáciu marihuany, znižovanie trestov, že všetci tam chodia jednoducho vyžiarení a vyžgerení. Všetci jednoducho sú tam vlastne zhúlení, prechlastaní, prefetovaní. Veď títo berú ako na dennom poriadku, ako rituál. Že keď nejde ožratý, tak ide zhúlený. A keď nejde zhúlený, ide prefetovaný kokainom. Áno, toto je slovenská reprezentácia. Všetkých teda povinne dať na protialkoholické a protidrogové liečenie. Všetkým robiť každý deň testy, ako vstupujú do parlamentu.